V predchádzajúcich dňoch sme v relácii Reportáž týždňa odvysielali informácie ohľadom stavebných prác, ktoré sa vykonávajú na obchodnom dome Fix. Z obvodového plášťa tejto budovy bol odstránený typický architektonický prvok, a to betónový rastér. Keďže je objekt zapísaný v registri modernej architektúry 20. storočia, došlo takýmito stavebnými úpravami podľa zástupcov Slovenskej komory architektov k porušeniu autorských práv. V uplynulých dňoch nám poskytol informáciu spoludedič autorských práv Ivan Matušík, syn zosnulého architekta, že v tejto veci začalo obvodné oddelenie policajného zboru Martin Východ trestné stíhanie. Ivan Matušík verí, že týmto jeho postupom prispeje k akceptovaniu vážnosti architekta ako tvorivého subjektu. Tieto kroky, ktoré v tejto veci podnikol, vytvoria do budúcnosti povedomie, že primárny vyjednávací prostriedok zo strany investora nemá byť zbíjačka, ale papier. K úpravám sa má vždy pristupovať po férovej dohode zainteresovaných strán. Koncom mája zasadali v Žiline krajskí poslanci. Hneď v úvode schválili záverečný účet za rok 2021. Výsledok rozpočtového hospodárenia samosprávneho kraja je prebytok financií vo výške 16 miliónov eur. Ako uviedla Erika Jurinová, na prebytok rozpočtu sú naviazané ďalšie investičné akcie. Do dopravy sa plánuje investovať 3 milióny eur, prevažne na opravu ciest. Na rekonštrukciu a modernizáciu škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti kraja pôjde 2,8 milióna eur. Na sociálne zabezpečenie poputuje takmer milión a na kultúru 1,1 milióna eur. Do župných nemocníc sa preinvestuje 317 tisíc eur na obstaranie novej zdravotníckej techniky. Ďalších 765 tisíc je určených na rekonštrukciu a modernizáciu nemocníc. Obyvatelia majú stále možnosť dať sa zaočkovať proti ochoreniu COVID-19 bez predchádzajúcej registrácie. Očkovať sa môžu dospelí aj deti. V súčasnosti je v meste Martin pre záujemcov o očkovanie k dispozícii napríklad aj poliklinika Senium. Denne sa môžete dať zaočkovať od 9. do 12. hodiny. Dostupné je očkovanie vakcínami Pfizer-BioNTech a Novavax. 31. maj je vyhlásený Svetovou zdravotníckou organizáciou za Svetový deň bez tabaku. Približne 1,3 miliardy ľudí vo svete fajčí a 80% fajčiarov je závislých na nikotíne. Na následky fajčenia zomiera denne 6 miliónov ľudí. Na Slovensku fajčí priemerne 28% obyvateľov. Prestať fajčiť nie je také jednoduché a vyžaduje si odbornú pomoc. Ako uviedla Stanislava Potrebčiaková z kliniky pneumológie a ftyziológie Univerzitnej nemocnice Martin, existuje liečba, ktorá môže pomôcť znížiť chuť na cigarety a zmierniť abstinenčné príznaky. Základom prestať fajčiť je pevná vôľa, pretože nikotín je veľmi silná droga. Sám o sebe má oveľa menšie zdravotné rizika ako ostatné chemické látky pridané v cigarete.